Takže vítajte pri našom ďalšom dieli z Vody Četa. Za chvíľku sa vydá Paťo do branch miningu, ale to až potom. Pôjdem s ním, len budeme mať dve cesty, pretože to je lepšie, potom sa to lepšie rozpája. Pôjdeme na to, že to drevo potom. Počkaj, toto je to normálne klasické drevo, hore, že? Koľko ho máš? Čo? Koľko máš toho klasického dreva? Momentálne 0. OK, idem. Ideš? Áno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 8, 9. Musíš zobrať presne 30. OK, presuním to asi sem. Aspoň, že padajú aj tie... Jo, ja lúžko. Jo, cukrová trstina. Kde mám? Kde dám crafting? Mám aj 3 cukrové trstiny. Ty máš furnace? Jasno, je v česte. OK. Dneska sme natočili dosť videí. A? No tak dúfam, že budete lajkovať. No, veď práve. Toto bolo také trápne ticho, takže... No, veď preto. Nie je dobré, keď je trápne ticho. To nesedí potom. No tak čo? Mali by sme tu potom ešte urobiť resku. Nechám ti to na starost. Že ja idem urobiť tresku. Rovno vám to aj budem hovoriť, aby ste sa vedeli, čo je tareska. Nejšo? No hej. Jej, to si zabil. Dík. Takže najprv si vyrobíte drevenú sekeru. Budem chodiť za teba ukazovať. Okay. A nájdete si jeden bod napríklad. Tam si to. Seknite sprav. Seknite lavy. Jopnem to hneď tam hore, dobre? Ja ťa budem sledovať, že o to. Proste, aby sa to rozkladalo na celú pozíciu dom označenej časti, ktorú chcete dať do rezidencie. Presne, ja tam budem vyskakať, lebo jump nemôžem použiť. Oplatí sa to hlavne na serveroch, v singleplayeri ani moc ne, ale na serveroch je to vhodné, pretože proti nezvaným hosťom to vlastne nebudú môcť stavať. No ale podľa mňa rozumiete, čo je čestka, takže to nebudem si povedať. Tak.
tráva. No a ja... No, on tam označí... Tam označíte pravým, takže na začiatočný bod. Pravím, tu pravím a na začnite písať lomeno. Lomeno res, cráte. Ale a, res select verb. Počkaj, to začne písať. Napríklad, toto sa bude volať natáčaná rezidencia. A meno... Alebo natáčané. Ale práve, že to, čo si písal ohľadom toho... No a vlastne takto sa tvorí rezidencia na pstrony. No a keď tak, tak teraz existuje tento príkaz, les, select, select, a tak to napíšte do druhé. A to pre informáciu, to select verb je také, keď odstory. Keď označíte v jednej línii a chcete to mať od verbu. A keď si to označíte tak, že len učiť, tak to nenapíšu. Povedz to ešte raz, pretože si sekal. Učuje výšku od bedroku až. No, že to určuje výšku od bedroku až po, vlastne po vás, vlastne ukáže vám tak, keby taký bod, kde sa vlastne nachádza vaša rezidencia, ak som to správne kúpil. Šo? No? Môžeš otvárať čestý? Prečo? Alebo vyskúšať. No, hej. OK, a môžeš robiť s tým? S craftingom. Počkaj. Ne, vyskúšaj ťuknúť do tu, do door. A tak craftingu. No, môžem robiť. OK, tak v pohode. Ja si sem idem odložiť prúku. Počkaj, asi zaplňam od prvej čestičok. Mhm. Tak, počkaj, Ríšo, dohodneme sa tak, že v druhej čest budú veci ako brnko, meče a tak, dobre? Nástroje. Ne, tam budú, tam budú zbranie, nástroje budú v tej ďalšej čestke, dobre? OK. A ešte musíme učiť jedlo. Tá ďalšia bude jedlo? Áno, táto bude jedlo teraz. A potom bolo všetko jedlo, čo máš aj tí kvôli trstí. Čo robíš? Nič. Ináč je to pekné náhodou. Mhm. Pauz je nádherný, ty sa kúkni poľkej do konca videa. Ešte 2 minúty nejaké. A OK, tak. V tom prípade to môžeme každú chvíľku zakončiť. Nemáš ešte to úplne svetlé drevo? Mhm. Jedno by sa mi fakt, že hodilo. Počkaj, to úplne svetlo drevo je z ktorých stromov. Z tých, z ktorých máme strop? No. Ne, z tých, z ktorých máme podľahu. Viem, ja len, že z ktorého sú tie plánky. Aký strom? Breza? No, hej.